Ďakujem pekne za pozvanie organizátorom Akadémie Trojstenu, že mám teraz takú výnimočnú možnosť vám niečo povedať, že nejaké informácie o našom magnetickom poli Zeme, ktoré všetci vieme, že naša Zem má nejaké magnetické pole, ale podstatné je nejak zistiť alebo si vysvetliť, že vlastne akými mechanizmami sa toto magnetické pole neustále obnovuje. A to je funkciou prácou tzv. Geodynama, ktoré pracuje v kvapalnom jadre v Zemi. Tak toto všetko by sme mali nejak zvládnuť. Ja pracujem na katedre astronómie, fyziky Zeme a meteorológie a zaoberám sa možnými generačnými mechanizmami magnetického pola v podmienkach kvapalného jadra. Takže o čom budeme hovoriť? Tak prvé by sme si mali asi trošku zopakovať. To je brum riadny. My sme si mali zopakovať nejaké základné poznatky o elektrických prúdoch a magnetických poliach. Potom budeme hovoriť, že ako v kvapalnom jadre možno udržať tie elektrické prúdy a im odpovedajúce magnetické pole a aké sú základné vlastnosti jadra našej Zeme a príčiny pohybu kvapaliny v ňom. Tam sa trošku dlhšie zastavíme. Súčasne budeme hovoriť, čo to vlastne to geodynamo je. Veľmi krátko aj matematický popis, to bude jediná rovnička, taká väčšia, ktorú v tejto prezentácii uvediem. A potom budeme hovoriť o zmenách magnetického pola Zeme, pomalých zmenách magnetického pola Zeme a o tzv. Prepolovaní magnetického pola Zeme. A na záver veľmi rýchlo nejaké rýchle zmeny magnetického pola Zeme. Takže začneme s tým opakovaním. Tento obrázok je asi všetkým veľmi dobre známy, že keď mám nejaký kladný náboj malé kv, tak v jeho okolí sa vyskytuje elektrické pole, ktoré je vektorového charakteru a ten vektor E nazývame, že to je elektrická intenzita. Ak do toho pola jeho ja dám nejaký ďalší náboj, povedzme kladný náboj kv, tak mi naň bude pôsobiť nejaká sila, F sa rovná kv krát E. Vidíme, že tá intenzita toho pola je iná v blízkosti toho náboja, malé plus kv, iná je trošku ďalej, keď sme, lebo tá intenzita závisí od vzdialenosti. V každom prípade náboje vo svojom okolí majú nejaké elektrické polia. A teraz, ak je to s magnetickým polom? Magnetické pole tiež súvisí s elektrickými nábojmi, ale s pohybujúcimi sa nábojmi, to znamená, že potrebujem nejaké elektrické prúdy. Na obrázku v tejto časti vidíte klasickú ukážku z učebníc fyziky, že keď mi nejakou tyčkou tečie nejaký prúd I, tak v okolí je magnetické pole, ktoré si môžem znázorniť nejakými tzv. Indukčnými čiarami, ktoré nemôžu hociako ísť a nemôžem ich hociako kresliť, ale len tak, že v každom jednom mieste, kde tá indukčná čiara prechádza, je tá indukcia toho magnetického pola, to je akýsi znova vektor, ktorý má smer a veľkosť, smere dotyčnice. Tu na tomto obrázku zas mám nejakú prúdovú slučku, že mi cez túto prúdovú slučku tečie prúd a jej odpovedajúce, tomu prúdu odpovedajúce magnetické pole je už trošku také komplikovanejšie. Toto sú indukčné čiary a tie indukčné čiary znova prechádzajú takým spôsobom v tom priestore tak, že v každom jednom mieste, kde tá indukčná čiara prechádza, musí byť vektor indukcie, magnetické indukcie v smere jej dotyčnice. No a teraz, ak by sme to magnetické pole mohli odmerať? No mohli by sme to odmerať tak, napríklad tu, že by sme v tom magnetickom poli začali pohybovať nejakým nábojom kv, nejakou rýchlosťou v, a experimentálne by sme zistili, že naň bude pôsobiť úplne nejaká iná sila, ako bola v elektrických poliach, a síce sila takáto, kv, v krát b, kde toto je vektorový súčin rýchlosti V a indukcie B, a ktorého vlastnosť je tá, že tá sila je kolma na vektory V a na vektory B. Čiže úplne diametrálne odlišná sila, ako pôsobí na nejaký náboj, ktorý mám v elektrickom poli. Historicky, samozrejme, magnetické pole prvýkrát začali ľudia skúmať na nejakých trvalých magnetoch, pretože niektoré horniny prejavujú také nejaké čudné silové polia, majú vo svojom okolí, ktoré nazvali teda, že to teraz nazývame, že to je magnetické pole. A to boli permanentné magnety.
Ukázalo sa neskôr, teoreticky, že znova to magnetické pole tých permanentných magnetov znova súvisí s prúdami. Ak chce magnetické pole, musí mať elektrické prúdy. Znova súvisí aj pri tých permanentných magnetoch s prúdami a síce nejakými komplikovanými elementárnymi prúdami, ktoré sú v štruktúre toho permanentného magnetu na atomárnej úrovni a tieto vlastnosti vie nám vysvetliť jedine kvantová fyzika. Ale ak mám teda nejaký tyčový magnet, to vieme tiež zo stredoškolských učebníc, tyčový magnet, že má nejaké dva póly, severný a južný pól, N a S, a keby som si v jeho okolí dal nejaké malé magnetiky alebo malé kompasy, tak v smere tých indukčných čiar sa mi tie kompasy budú orientovať. Tu môžem to zistiť, že keby som ten tyčový magnet dal pod nejaký papier a na ten papier by som rozprášil železité pilinky, trošku by som s tým papierom potriasol, tie železité pilinky sa mi zmagnetujú a budú to také malé kompasiky, ktoré sa mi naorientujú v smere tých indukčných čiar, budú ležať na tých indukčných čiar toho magnetického pola, ktoré mi túto tie indukčné čiary v severnom pole vychádzajú, vracajú sa do južnom a pokračujú aj vnútri v magnete. Dobre, ale prvýkrát historicky sa ukázalo, že magnetické pole súvisí s prúdami, keď Hans Christian Ørsted, úplne možno, že náhodou v roku 1819, mal nejaký vodič s prúdom a mal tam nejaký kompas vedľa a začal zapínať a vypínať prúd v tom vodiči. A zistil, že tie kompasy sa mu tak všelijako začínajú takto vrtieť. Hra jeden doprava pri zapnutí a vypnutí. To bol historický zlom k tomu, že sa ukázalo, že áno, magnetické pole súvisí s pohybujúcimi sa nábojmi, teda s prúdmi. Bol veľmi dôležitý okamih v histórii fyziky. No teraz, ako môžem prúd vo vodiči urobiť? No urobím ho tak, že tam zapojím nejaký zdroj, nejakú batériu. Ale prúd vo vodiči môžem urobiť ešte aj iným spôsobom. Predstavme si, že máme permanentný magnet, tu má severný pól a tu má južný pól. To ako keby som ten tyčový magnet takto zohol do takého písmena U a medzi tým severným a južným by mi teda vznikla nejaká medzera. A v tej medzere by som mal teraz nejaký drôt, alebo tyčku, kovovú tyčku. A teraz tou kovovou tyčkou začnem hýbať, ako celkom začnem hýbať nejakou rýchlosťou V. No ale čo sa vlastne stane? Ja ako celo, keď to hýbem, tak sa mi hýbu aj tie nejaké náboje, ktoré vnútri v tej tyčke sú voľné náboje, voľne pohyblivé náboje. Môžu byť väčšinou teda pri kove, to budú voľné elektróny, ale nech sú tam aj voľné kladné jóny, nejaké voľne pohyblivé kladné jóny. Okamžite, ako s tým začnem hýbať to rýchlosťou v tom magnetickom poli B, tak sa mi začnú tie jóny pohybovať kladné týmto smerom nahor a na tomto dolnom obrázku je tá istá situácia, že elektróny by sa mi pohybovali opačným smerom. Čiže pohybom vodiča v magnetickom poli som si vyrobil elektrické prúdy. No ale tomuto prúdu odpovedá nové magnetické pole, malé B. Čiže sme si vyrobili, okrem toho pola veľké B, som si vyrobil tým pohybom, tou rýchlosťou, nejaké ďalšie magnetické pole, dodatočné magnetické pole, ktoré tam v okolí toho vodiča vznikne. No a dokedy budem hýbať s tým vodičom? To znamená, že ja musím tu vykonávať nejakú prácu, aby som pohyboval celý ten vodič ako celok. No a teraz v knižkách nájdeme vždy takýto nejaký obrázok, že naša zemegula a tuto nejaké čiary. My už teraz vieme, čo tieto čiary znamenajú. Že to sú vlastne indukčné čiary, kde v každom jednom mieste tej indukčnej čiary je ten vektor indukcie, ten základný vektor toho magnetického pola, naorientovaný v smere dotyčnice. A veľmi sa to podobá na ten tyčový magnet, na ten dipol. Porovnajme tieto dve polia s týmto polom, s tými indukčnými čiarami. Veľmi, veľmi, veľmi podobné. Čiže ako keby niekde vnútri v Zemi bol nejaký tyčový magnet. On tam samozrejme také nič tam také nie je, hej? Ale ten mechanizmus, ktorý funguje v tom kvapalnom jadre, vyrába primárne pole, ktoré nazývame, že je dipolové pole. Takže ešte raz. Mám vodič,
hýbem s ním v nejakom magnetickom poli B0. V dôsledku toho pohybu sa mi voľné náboje začnú v dôsledku magnetickej síly Q krát V vektorovo B0 hýbať, vytvorí sa mi prúd a k tomu prúdu odpoveda nejaké nové magnetické pole. Tento súčin V krát B0, tých dvoch vektorov, ten vektorový súčin nazývame, že to je elektromotorická sila. Čiže vzniká mi tu elektromotorická sila, ktorá mi rozpohybuje v tom drôte, mi rozpohybuje tie voľné náboje a vznikne mi nové magnetické pole, ktoré môžem dohromady sčítať k tomu B0, k tomu základnému, môžem pripočítať malé B, ktoré mi vznikne v dôsledku toho, že tu mám ten prúd. Len musím stále hýbať s tým vodičom. Ináč by mi to nebolo, ináč by to nevznikalo. To znamená, že ak existujú mechanizmy, ktoré pohybujú elektrické vodivé prostredie v magnetickom poli, indukujú sa elektrické prúdy, to sú tieto prúdy, hovoríme, že sa indukujú, a ktorým odpoveda tzv. Indukované magnetické pole. To je toto malé B. To je to malé B. Čiže toto je indukujúce, to B0, a toto je indukované, to malé B. No a toto je vlastne základný princíp všetkej generácie magnetických polí vo vesmíre, v planetách, vo hviezdách, v galaxiách a neviem kde ešte všade, že podmienkou je to pohyb elektricky vodivého prostredia. Samozrejme, že v tom jadre v zemskom nebude mať dróty, ale to bude nejaké spojité prostredie, nejaká rozstavená kvapalina, ako za chvíľku uvidíme. A teda sa mi pohybuje nejakými mechanizmami a vzniká mi teda konvekcia. No a ak je tá kvapalina dostatočne vysokoelektricky vodivá a ešte je podmienka, že aby celý systém aj rotoval, tak môžem udržovať to magnetické pole. No a takto funguje v jadre, v Zemi, v Slnku a iných planetách. A ten princíp, toto celé tento princíp, pohyb vodiča v magnetickom poli vyvolá nové prúdy a k tým novým prúdom vzniká nové magnetické, ktoré môže obnovovať to pôvodné magnetické pole, sa nazýva Faradayov zákon elektromagnetickej indukcie. Čiže ak chceme udržovať magnetické pole, musíme udržovať elektrické prúdy. Lenže máme problém. Elektrické prúdy, každé to médium, kde tečú elektrické prúdy, má nejaký elektrický odpor. To znamená, že mám nejaké straty. Vodič sa mi zahrieva. To znamená, že ja tieto energetické straty musím neustále nahrádzať, čiže neustále udržovať pohyb elektricky vodivej látky v magnetickom poli. Urobme takýto pokus. Mám tu takýto disk na nejakej osi a nejaký motor ho roztočí nejakou uhlovou rýchlosťou. Nechám ten kovový disk, nech cezeň prenika nejaké homogénne magnetické pole B0. Čiže hodnota toho B0 v každom inom bode je stále tá istá. A začnem tým točiť. Vnútri v tom disku, v tom kovovom disku sú predsa voľné nosiče náboja. A ja s tou celou rýchlosťou V pohybujem v tom magnetickom poli. Čiže začne mi tam pôsobiť tá elektromotorická sila V krát B0, ktorá mi spôsobí to, že voľné elektróny sa mi nahromadia na tej osi a tu budú chýbať, alebo sa mi tu vynoria nejaké na tej periférii toho disku, na okraji toho disku kladné náboje. No ale tu mám veľa elektrónov a tu mám veľa kladných nábojov. Keby som to prepojil nejakým drôtom, cez nejaké zberné kevky, zberné kontakty a dal tam žiarovku, tak žiarovka mi bude svietiť. Žiarovka mi bude svietiť. Len bude svietiť dovtedy, dokiaľ stále ja ten disk vrtím, budem točiť. A dostal som, čiže zariadenie, ktoré mení mechanickú energiu, tú rotačnú energiu, ktorú robí ten nejaký motor, na elektrickú energiu a mám dynamo. To je nejaké technické dynamo. Ale poďme teraz ten drôt, čo prepojím tú perifériu, tú disku s tou osou, nejak tak umne natočiť, že takto, takú slučku urobím. Hej, a takto to prepojím. Teraz týmto drôtom mi teda tečie prúd v dôsledku toho, že ja ten disk vrtím v tom pôvodnom magnetickom poli B0. Tejto slučke, prúdovej slučke, odpovedá nové magnetické pole, ktoré konfiguračne bude iné ako to B0, ale v každom prípade pri takejto orientácii tej slučky mi bude prechádzať zo spodu hore.
Čiže mi bude podporovať to B0. A teraz vzniká akože otázka, že či by som ja náhodou to B0 nemohol vypnúť. Že by som urobil také nejaké kritické otáčky, že toto zárodočné pole B0, z ktorého to celé vzniklo, by som vypol, že by tam nebolo a že by sa toto pole od tohto prúdu, toto pole samo udržovalo. Že by bolo súčasne aj indukujúce a súčasne by bolo aj indukované. No ale to sa samozrejme pri nejakých kritických otáčkach dá urobiť, že môžem to B0 vypnúť a toto B, ktoré také už je také krivočiare, sa mi bude udržovať. Čiže mám tzv. Že samobudiace dynamo. Len musím dostatočne rýchlo vrteť. Ako náhle by som spomalil tie otáčky pod tie kritické otáčky, tak začnú mi prúdy klesať k dôsledku elektrického odporu a celé by to zvedlo. Tá samokreácia by teda zvedla. No, takže toto je samobudiace dynamo princíp. To je také technické samobudiace dynamo. A také to funguje aj v tom kvapalnom jadre v Zemi. Samozrejme, že tam ešte je niekoľko podmienok, že keby som tento drôt natočil nejak opačne, tak by to jeho Bčko bolo proti tomu B0. Takže by bojovali proti sebe tie dve magnetické polia. Vtedy tá kreácia by nevznikala. Čiže musíme vymyslieť nejaké také prúdové systémy, aby to nové magnetické pole podporovalo to staré magnetické pole. A druhá vec je, zistil by som, že aj keby som si odmyslel všetky trecie sily, ktoré sú v nejakých ložiskách tuto, kde je to upnuté celé, keby som si ich odmyslel, tak by som musel vykonávať pri tej rotácii nejakou silou by som musel pôsobiť, pretože to magnetické pole, ktoré mi tam vzniká, mi spätne pôsobí na tú moju rýchlosť a snaží sa bojovať proti tej mojej rýchlosti. Ako keby sa bránilo, celý ten systém bránil voči tým všetkým zmenám, ktorým tou rýchlosťou robím. No, takže našej Zemi niekde tuto vnútri bude pracovať samobudiace geodynamo, ktoré výsledkom jeho činnosti je magnetické pole Zeme, ktoré má dominantne dipolový charakter, ale nie je to čistý dipol, je to komplikovanejšiu štruktúru má. Len musím neustále prebiehať pohyb vodivej kvapaliny, čiže konvekcie. Čiže ak konvekcia prebieha v magnetickom poli, tak sa generujú elektrické prúdy, ktorým odpovedá nové magnetické pole. Ak indukujúce magnetické pole je súčasne indukované, potom hovoríme o samobudiacom dyname. Poďme sa pozrieť do Zeme. Tu máme rez Zemou. Toto je povrch Zeme, tuto mám plášť. Tu mám začiatok jadra. Toto je kvapalné jadro Zeme a toto je pevné vnútorné jadierko. Tu som dokreslil nejaké štruktúry, ktoré sú v plášti. Nás teraz plášť nejak veľmi nezaujíma, ale predsa len pár slov. Tuto som naznačil nejaké útvary, ktoré nazývame litosférické dosky. To sú zhruba nejaké 100 km hrubé povrchové dosky, ktoré sa navzájom hýbu a na povrchu sú tie litosférické dosky rozlámané na asi 12 takých rôzne veľkých litosférických dosiek, ktoré sa navzájom môžu hýbať. Na kontaktoch tých dosiek vznikajú silné napätia, tam sa centrujú zemetrasenia. No ale tie litosférické dosky, niektoré tie dosky mi môžu takto klesať až do plášťa, keďže tu zaberajú priestor, tak niekde inde sa musí vytláčať ten materiál smerom nahor. A to sú tzv. Stredooceánske chrbty, kde zo spodu plášťa je vytlačaný materiál smerom nahor a to je napríklad na stredoch oceánov, sú celé pohoria, kde je mladý, nový materiál z plášťa vytlačaný smerom nahor. Tak to je, čiže aj ten plášť má konvekciu, len strašne pomalu. 3 až 10 centimetrov za rok. Veľmi, veľmi pomaličká konvekcia. Ale poďme ešte nižšie. Tu máte takto naznačenú jednu takú tesne nad spodku plášťa, takú vrstvičku, ktorá je nestabilná. Nestabilná v akom zmysle? Teplota, ktorá je pod ňou na vrchnú jadra, je nejakých 4000 kelvinov.
Na vrchu tej vrstvičky je nejakých 2500 kelvinov teplota. To je presne to isté, ako keby ste mali, zohrievate vodu v hrnci. Vznikne vám nejaká konvekcia, nejaký makroskopický pohyb. To znamená, že v tejto tenkej vrstve môže mať nejakých 200, 250, 500 kilometrov, nevieme koľko, je tá vrstva nestabilná a vznikajú mi tu, začne hnať nejaké nové konvektívne útvary, ktoré stúpa mi nejaký teplý materiál, ale neroztavený, len teplý materiál smerom nahor, ktorý má takú nohu a môže priniesť nejakú informáciu až na povrch Zeme. A toto sú tzv. Plášťové hríby alebo pľumy. Čiže v tom plášti sú dva módy konvekcie, jeden ten doskový a jeden tento pľumový. Ale nás teraz plášť nezaujíma. Nás zaujíma toto, čo je tu vnútri. No a čo je vnútri? Vnútri je roztavené železo s trochou niklu. To tam ešte vzniklo od vzniku Zeme, sa to tam dostalo, keď Zem vznikala. Lenže nie je to čisté železo. Nie je to čisté železo. Má nejakú časť ľahkých prímesí. To môže byť tam kremík, síra, kyslík sa uvažuje a niečo iné, ale v každom prípade je to zliatina, ktorá má nejakú ťažkú komponentu, to je to železo, a tú ľahkú komponentu, to je ten kremík. A teraz nastupuje metalurgia. Ako vlastne takáto zliatina na tom pevnom jadierku mi vlastne tuhne? Ona mi tuhne tak, že na tom pevnom jadierku sa mi ukladá dominantne len to železo a to tuhne. A tá ľahká prímes mi netuhne. To znamená, že tá sa mi hromadí na povrchu toho jadierka, tu niekde, ale pretože je to ľahká prímes, ktorá je v ťažkej zliatine, tak je s tlakovou silou vyplavovaná smerom nahor. No ale to je hlavný zdroj tej konvekcie, toho prúdenia, ktorý ja tuto musím nejaký mať, túto v tom jadre musím nejaký mať, aby som pohyboval vodič v magnetickom poli a dostal nejaké nové prúdy a k ním nové magnetické pole. No. A ten istý obrázok teraz na ďalšom slajde je, že sa začnem zaoberať tým magnetickým polom. My môžeme magnetické pole, ktoré tuto v jadre je, aj v okolí, rozčleniť na dve časti. Umelo rozčleniť na dve časti. Jedna časť budú ležať indukčné čiary v poludníkových rovinách, to je tzv. Meridionálna časť magnetického pola, alebo poloidálna, a to je toto BP. Toto BP meriam na povrchu Zeme. A vnútri v Zemi môžem druhú časť toho pola dostať, ktoré je v smere rovnobežiek. A to je tzv. Toroidálne magnetické pole. Toto toroidálne magnetické pole v tom jadre, tu máme jednu indukčnú čiaru, jeho nakreslenú, je uväznené v tom jadre a tomu sa nedostanem a to merať neviem na tom povrchu Zeme. Dobre. Čiže si môžeme predstaviť, že to toroidálne magnetické pole je nejaké magnetické pole, ktoré je v smere rovnobežiek a to poloidálne alebo meridionálne pole je v smere poludníkov. A teraz zmysel toho celého tej regenerácie je taký, že ja musím vymyslieť nejaký mechanizmus, ako z tohto meridionálneho pola dostať toto toroidálne pole, alebo azimutálne, alebo teda pole smere rovnobežiek. A druhý mechanizmus, ako z tohto BFI, z tohto kružničkového pola, dostať toto pole poloidálne. Čiže tam musia existovať nejaké dva generačné mechanizmy. No. Veda, ktorá sa týmto zaoberá, je magnetohydrodynamika. Zaoberá sa interakciou, vzájomným ovplyvňovaním rýchlostného pola a magnetického pola, rýchlosti a magnetického pola. Toto ovplyvňovanie je vzájomné. Rýchlostné pole V ovplyvňuje magnetické pole na princípe Faradayovej elektromagnetickej indukcie a spätne magnetické pole zase ovplyvňuje rýchlostné pole. Dobre, ale jedna dôležitá vec je taká, že keby sme predpokladali na chvíľku, že to médium, ktorom je nejaký pohyb, je nekonečne elektricky vodivé, tak potom dostaneme situáciu, že magnetické pole je zamrznuté do kvapaliny. Ako si to teraz predstaviť? Že keby sme si v tej kvapaline našli nejakú jednu indukčnú čiaru, na tej indukčnej čiare sú teraz častice tej kvapaliny a tie sa nejak pohybujú. Nejak sa pohybujú. A oni mi
deformujú tým svojím pohybom, tá indukčná čiara stále musí byť na tých istých časticách. To znamená, že ak sa oni pohnú, tak oni mi deformujú, unášajú a deformujú tú indukčnú čiaru. Potom hovoríme, že sa mi vlastne tzv. vyťahovanie magnetického pola. Reálna kvapalina samozrejme nie je dokonale elektricky vodivá, čiže ako keby mi tá rýchlosť tej kvapaliny preklzovala cez tie indukčné čiary. Ale v každom prípade to zamrznutie je dostatočne intenzívne. Je dostatočne intenzívne. No a tak teraz tie dva mechanizmy. Predstavme si, že mám tu to pole, časť toho pola je nakreslená v tých meridionálnych poludníkových rovinách. V jadre v Zemi určite bude nejaké rýchlostné pole, ktoré mi ide v smere rovnobežiek. Ak ide v smere rovnobežiek, tak vyťahuje tú indukčnú čiaru toho meridionálneho pola do takýchto všelijakých útvarov a navíjajú okolo rotačnej osy. No ale to znamená, že som z takéhoto pola už vyrobil, čiže z takéhoto v smere tých poludníkov, v poludníkových rovinách, som vyrobil pole v smere kružničiek, čiže v smere rovnobežiek. A tento efekt sa nazýva omega efekt. Čiže vyrobil som z takéhoto pola, som vyrobil takéto pole v smere tých rovnobežiek. A druhý mechanizmus je, že mám takéto pole, tie kružničkové, v smere rovnobežiek a nejakým spôsobom musím urobiť zase to pole meridionálne. No ako to môžem urobiť? Napríklad, že vnútri v tom médiu sú nejaké turbulentné útvary, nejaké víry, ktoré pri tom pohybe vznikajú a tie mi tú indukčnú čiaru, tú kružničkovú indukčnú čiaru takto všelijak dokrivia. Ale v každému jednému tomu dokriveniu odpovedajú nejaké prúdiky, ktoré keby som ja teraz takto sčítal kolom dokola tej indukčnej čiary, tak by som dostal nejaký veľkopriestorový prúd, ktorý mi tečie v smere rovnobežiek, no ale to je prúdová slučka. A tej prúdovej slučke mi bude odpovedať takéto magnetické pole. Takže som z takéhoto pola vyrobil takéto pole. A toto neustále súčasne tieto dva procesy prebiehajú. A toto je tzv. Alfa efekt. To znamená, že pravdepodobne v našom jadre v Zemi prebieha proces a funguje tam dynamo, ktoré sa nazýva alfa-omega dynamo. Mení kinetickú energiu pohybu na energiu magnetického pola a nahrádza ohmické straty. Pár údajov. Magnetické pole samozrejme na rovníku je slabšie, na poloch je silnejšie, meriame ho v tzv. Teslách, tú indukciu magnetického pola. V našich zemepisných šírkach je to nejakých 48 000 nanotesla. Prevláda dipolový charakter, ovšem ten dipol zase nie je taký, že by bol takto v smere rotačnej osy, ten dipol je takto stočený voči rotačnej osy asi o 11,5 stupňa. To je ďalší aspekt. A súčasne sú ešte ďalšie kudrlinky, a to je to nedipolové pole. A z nedipolovej časti mi samozrejme tzv. Kvadrupolové pole prevláda. Tuto je mapa geomagnetických observatórií, ktoré sú na povrchu Zeme všelikde. A teda vidíte, že to je dosť nehomogénne rozložené. A tuto v tej Európe je toho najviac. A niekde niektorá bodka patrí aj nášmu geomagnetickému observatóriu v Hurbanove, kde sa magnetické pole meria. Zdroje magnetického pola Zeme sú teda hlavne vnútri v jadre, to je tzv. Hlavné geomagnetické pole, ale magnetometry, to by boli nudné záznamy, keby bolo len táto časť pola, pretože to sa strašne pomaličky mení. Veľmi pomaličky sa mení. Podstatné sú vonkajšie zdroje, a to sú elektrické prúdy, ktoré mi tečú, zas prúdy, ktoré mi tečú vo vysokej atmosfére, v ionosfére a magnetosfére. A to sa mi celé zas naklada na to hlavné magnetické pole. A tieto procesy vlastne robia tú dynamiku toho geomagnetického záznamu. Toto je náš pavilón, kde máme magnetometre. Jeden z nich, toto je ukážka takého magnetometra, takzvaný Fluxgate, čo je vlastne taký celkom malý hrnček, v ktorom sú tri ortogonálne cievky a na tých troch ortogonálnych cievkach, ktoré mi meriajú x-ovú, y-ovú a z-ovú zložku, geomagnetického pola, sú posadené na nejakom takom pilieri a tu sú nejaké ďalšie prístroje, ktorými sa
magnetické pole meria. A tuto je ukážka tiež jedného model satelitu Ørsted, ktorý zase lieta okolo Zeme a meria takisto magnetické pole vo vysokých výškach. Keby som tu mal magnetometer, napríklad ten Flashgate, tak potom jedna cievka mi meria X-ové pole, ona je naorientovaná na severný geografický pol, jedna mi meria časť pola, ktorá je nasmerovaná na východ, to je tzv. Východná zložka, a z týchto dvoch môžem zložiť horizontálnu zložku. Čiže v sfére horizontálnej zložky je to geomagnetické pole, podľa ktorého sa orientujú kompasy na povrchu Zeme. A ďalej máme Z-ovú zložku smerom dovnútra Zeme. Keď ich dohromady poskladám, tak dostanem totálnu zložku F, ktorá smeruje nejak takto šikmo. Uhol medzi X-ovou zložkou a horizontálnou zložkou je deklinácia, uhol medzi horizontálnou zložkou a totálnou zložkou, celkovou zložkou je inklinácia. A teraz Gauss sa zaoberal tým, že ako by som mohol to magnetické pole na povrchu Zeme matematicky opísať. To je komplikované už, ale dospel k nejakému takémuto uzáveru, k takémuto komplikovanému vyjadreniu, že to môžem opísať cez nejakú skalárnu funkciu, čo je tzv. Geomagnetický potenciál. R je premenná v smere polomeru Zeme, phi je premenná v smere rovnobežiek a teta je premenná v smere poludníkov. A že je to suma nejakých komplikovaných funkcií, nejakých kosinusov, sinusov a nejakých špeciálnych funkcií, ktoré voláme Legendrove polynómy, to je teraz vôbec nepodstatné. A že táto časť tej sumy je pole vnútorného pôvodu, to znamená, že to, ktoré generuje to jadro, a táto druhá časť tej sumy je pole vonkajšieho pôvodu, ktoré generujú prúdy v ionosfére a magnetosfére. A teraz čo sa robí? Na povrchu Zeme sa meria to magnetické pole, x-ová, y-ová, z-ová zložka, každú minútu padne jedna hodnota. Poslá sa to do centrál, kde vyhodnocujú všetky tieto planetárne merania toho magnetického pola a vypočítavajú tieto koeficienty GNM a HNM, na základe tých meraní ich vypočítavajú. Tieto koeficienty GNM a HNM, voláme im, že to sú to Gaussové koeficienty. N rovno 1 odpoveda dipolu. Čiže magnetické pole Zeme je vlastne súčet dipolovej časti a nejakých ďalších tých členov v tom rade nedipolovej časti, keď N je väčšie na najvyššie rovné ako 2. Čiže my vieme z tohto vyhodnotenia oddeliť tú dipolovú časť, matematicky oddeliť dipolovú časť od tej nedipolovej časti. Len to je teraz, že vieme, ako to je. A ako to bolo v minulosti? Aké mala naša Zem magnetické pole v minulosti? Tak na to máme jednu disciplínu, ktorú nazývame paleomagnetizmus. Paleomagnetizmus, kde vieme zistiť, že keď odoberiem nejakú horninovú vzorku z nejakého terénu, tak tá horninová vzorka kedysi v dávnej geologickej minulosti, ona tam utuhla, lebo to bola láva a utuhla. A počas toho tuhnutia sa mi to v pradávnej v geologickej minulosti, to magnetické pole, zapísalo do tej vzorky, pretože každá jedna tá vzorka tých vylených horní obsahuje nejaké železité čiastočky. Takže tam mám ten zápis toho, aké bolo voľakedy magnetické pole. A tak teda viem zistiť, aké bolo magnetické pole v dávnej geologickej minulosti. No a tak sa na základe toho zistilo, že na najstarších horninách už naša Zem mala pred 3,8 miliardami rokov nejaké geomagnetické pole. To znamená, že vnútri tom jadre už fungovalo naše dynamo, geomagnetické dynamo. Zmeny magnetického pola. No tie zmeny magnetického pola sú jednak tie veľmi pomalé toho vnútorného pôvodu. To sú charakteristické časy desiatky rokov, stovky rokov až tisíce rokov. Tých zmien. Jedna dôležitá časť je, že ako rýchlo sa mi mení tá dipolová časť. Tá dipolová časť sa mení okolo nejakej nenulovej hodnoty asi s periódou 7800 rokov. To sme proste akože zistili. To je tzv. Základná perióda. Keď vyhodnocujeme tie Gaussové koeficienty v súčasnosti posledných 200 rokov, kedy sa už magnetické pole meria observatórne, zisťujeme, že dipolová časť mi klesá.
Tento koeficient G1.0, ktorý súvisí s tým dipolom, za posledných 200 rokov klesá. Koeficient G2.0, čiže ktorý mi opisuje tú nedipolovú časť toho magnetického pola, tak ten mi rastie. Ďalej, keby ste odčítali z toho vyhodnotenia tú dipolovú časť a ostane vám nedipolová časť, zistíte, že tá nedipolová časť nám akosi sa tak hýbe smerom západným smerom. To je tzv. Západný geomagnetický drift a to je asi 0,18 stupňa za rok. 0,18 stupňa za rok, to znamená, že celý ten obrazek by obehol celú Zemeguľu zhruba za nejakých 10 na 3 rokov. No, a tuto to vidíme. Tu už bola dipolová časť odčítaná a tu sú nejaké miesta s rovnakou hodnotou tej napríklad horizontálnej zložky, tej nedipolovej časti. A tuto vidíte, že v roku 2005 a rok 2000 sú modré. Vidíte, že modré sú tu, napríklad keď to pozerám v tejto časti, a červené o 5 rokov neskôr sa mi posunuli smerom na západ. To je ten západný geomagnetický drift. Toto je zmena deklinácie od nejakej hodnoty, od nejakých 1600, neviem, ktorých rokov. V smere horizontálnej zložky sa mi orientujú kompasy. To znamená, tá deklinácia sa zisťovala aj na základe, že sa študovali palubné denníky na lodiach. Že aké bolo kdesi v stredoveku, 1600-1700 rokov, aké bolo vtedy magnetické pole, pretože tam sú záznamy a kapitáni zaznamenávali, že ak som sa potreboval dostať z jedného miesta na druhé, tak som mi kompas ukazoval týmto smerom a som sa tam dostal. Lenže prišiel o 50 rokov neskôr, išiel podľa týchto záznamov niekto iný a orientoval sa podľa horizontálneho magnetického pola, ale to už smerovalo niekde inde, tak sa tam nedostal a blúdili po moriach. Lebo sa to pole zmenilo. Takže to je ďalšia informácia, ktorú získavame, aby sme zistili, že aké je magnetické pole v dávnej minulosti. Ale čo je najkrajšie na tom geomagnetickom poli, je, že ten dipol sa mi z času na čas môže takto otočiť. A to sú inverzie, prepolovania. Tu napríklad máme akýsi sled prepolovaní, kde biele pásiky je súčasná polarita magnetického pola, a čierne pasiky bola reverzná, opačná polarita magnetického pola za nejakých posledných, koľko, 155 miliónov rokov. To je taký nejaký čiarkový kód. A vidíme, že v niektorých časoch, od 80 do nejakých 120 miliónov rokov predtým, to bolo obdobie kriedy, geologicky krieda, to prepolovanie nebolo žiadne. To znamená, že vnútri v tom jadre to dynamo nejak tak funguje, že má akosi tendenciu sa prepolovávať a potom je chvíľu ticho, prepolovania nenastanú a boli zase ďalšie obdobia, zase sa to nejak prepolovalo a zase bolo nejaké hluché obdobie, kedy prepolovania neboli. To boli v nejakej ďalšej superchróny v nejakých už 310 miliónov rokov a 460 až 490 miliónov rokov. My nevieme, prečo to tak je. Nevieme, prečo to tak je. A za posledných 5 miliónov rokov tu máme inverzia alebo prepolovania. Tuto je epocha Gilbert, pomenovaná podľa nejakých ľudí, ktorí boli veľmi dôležití v geomagnetizme, kde prevláda polarita biela, ale bolo to prerušované ešte aj polaritou čiernou. Čiže aj tam boli nejaké zmeny. Ale tu zase prevláda čierna, čiže opačná polarita, tu prevláda biela. No a my sme teraz v epoche Brunhes, kde posledná inverzia bola pred 780 tisíc rokmi. A keby ste si urobili priemer týchto, to je nepravidelný jav, keby ste si urobili priemer dĺžky času jednej polarity, koľko vydrží, a urobili nejaký aritmetický priemer z toho, tak zistíte, že je to asi 200 tisíc rokov. Priemer, ale to je o ničom nehovoriace číslo, pretože to prepolovanie býva veľmi nepravidelné. To je nepravidelný jav. No a teda bola pred 780 tisíc rokmi. Ale to prepolovanie vôbec nie je jednoduchý proces. Už vieme asi, ako to prebieha, že ako ten dipol sa vlastne pretočí, že on sa niekedy takto rozhýbe, ten dipol vnútri, hlavne tá dipolová časť, aj kvadropolová, ale dôležitá je tá dipolová, roztancuje sa
a vráti sa naspäť. To sú tzv. Exkurzie. Na tomto paleomagnetici sa mnohokrát hádajú, že či to teda bola inverzia, nebola inverzia, alebo čo to je, to sú exkurzie. A tuto sú naznačené stopy nejakého prepolovania pred 2,58 miliónami rokov. Pokusy sa prepolovať. Tuto bolo, ten dipol dokonca prešiel cez rovník a vrátil sa naspäť. Až napokon sa mu to podarilo a prevrátil sa do opačnej polarity. Čiže komplikovaný proces, pričom rýchlosť toho prepolovania je zhruba nejakých 5, 8, 10 tisíc rokov. To je akože veľmi rýchlo z hľadiska tých geologického času. A tu máme počítačové prepolovanie. Pán Glatzmeier a Roberts v roku 1995 modelovali počítačové dynamo, že mali vnútorné jadierko, že mali jadro, kde prebiehala nejaká konvekcia. Ako ju urobili? No jednoducho dali teplotný rozdiel medzi vnútorným jadierkom a povrchom jadra, že tam bol nejaký teplotný gradient. Ak mám teplotný gradient, tak mám konvekciu. Ako v tom hrnci, keď ho zohrievam zo spodu. A potom tam ešte aj pridali tam ešte aj ten mechanizmus tej kompozičnej konvekcie, toho uvoľňovania tej ľahkej prímesi. A nechali tú zem, počítačovú zem, preniknúť nejakým zárodočným magnetickým polom, hociakým magnetickým polom. Urobili program, počítačový program na riešenie všetkých magnetodynamických rovníc, ktoré sú komplikované, a stlačili Enter. No teraz sa program spúšťal, konvekcia mi vznikala vnútri v tom počítači, mi vznikala nejaká konvekcia. Z toho zárodočného pola sa začalo vyťahovať to pole a začala si tá počítačová zem to svoje magnetické pole budovať. A vybudovala si ho do nejakých takých rozmerov a do takých časových zmien, ako pozorujeme na povrchu Zeme. Ale čo Černe chcel, pri tej počítačovej simulácii sa im zrazu, v určitom okamžiku, celé to pole prepolovalo. Okamžite písali články. Odborné články, pretože to bolo veľmi zaujímavé. A to prepolovanie vyzeralo nejak takto. Toto je vnútri v jadre. Toto sú indukčné čiary kreslené vnútri v jadre. Tie žlté mi vychádzajú von z jadra, tie modré, to už je to, vidíte, krásne dipolová čas. Tuto niekde na povrchu, tuto je niekde povrch. Toto je vnútri jadre, komplikovaná štruktúra tých magnetických polí. A keď začalo prepolovanie, toto je mechanizmus toho transientného stavu, toho prepolovania, to pole bolo takéto komplikované. Dipolová časť klesala, narastala kvadrupolová časť a bolo to pole veľmi komplikované. To znamená, že počas prepolovania na povrchu Zeme, keby ste merali kompasom, tak neviete, kde je sever. Tie kompase by úplne blbli. No až napokon sa to teda ustalilo do nejakej novej konfigurácie, kedy už bolo magnetické pole prepolované, to znamená, že tuto mi vychádzali indukčné čiary a tu mi vchádzali. Nádherná ukážka. Pričom tieto indukčné čiary, všetky tieto čiary, oni z tých svojich výsledkov počítali. To si proste neurobili v kuchyni z nejakých drôtov toto. Tuto je tiež proces prepolovania. Tu máte v meridionálnych rovinách pole, ale vnútri v jadre je ešte v meridionálnych rovinách pole opačnej orientácie. Na tejto polovičke Zeme, toto je vnútorné jadierko, na tejto polovičke Zeme je teda tá meridionálna, tá poludníkové pole. A tuto, na tej pravej polovičke tejto Zeme, je zobrazené to pole, ktoré je v smere rovnobežiek, ale síce tak, že tieto jednotlivé čiary, ktoré tuto sú, to sú miesta s rovnakou hodnotou toho magnetického pola, ktoré mi vstupujú do tabule alebo vystupujú z tabule. Hej? Takže tu je zobrazené to toroidálne alebo to v smere rovnobežiek to magnetické pole. A toto je proces, keď prebiehalo prepolovanie a toto je už ukončené prepolovanie, že sa všetky farby zmenia. A teraz sa ľudia zamýšľali do čerta a čo vlastne to prepolovanie spúšťa? Čo je tým mechanizmom? Kedy sa to dovolí, aby sa to pole prepolovalo?
Tak sa skúmalo nasledovne, že či to nezávisí od toho, aká je štruktúra tepelného toku z jadra do plašťa. A keď už mali tie programy a ten software na to, aby teda to počítačové dynamo vedeli rýchlo urobiť, to sa robilo na superpočítačoch, to na obyčajnom písičku neurobíte, tak rôznu konfiguráciu tepelného toku, to je toto, tu tieto vrchné časti, rôznu konfiguráciu tepelného toku nadstavovali na povrchu toho jadra a sledovali prepolovanie, čiže ten pohyb toho dipólu cez Zem. Tuto je jeho, ja, tá trajektória napríklad severného polu, šeliaka bola. A tu je priebeh magnetického, takzvaného magnetického momentu. To je nepodstatné. Ale v každom prípade distribúcia toho tepelného toku z jadra do plašťa determinovala početnosť tých prepolovaní. A ich charakter. Takže to je veľmi dôležitá, asi veľmi dôležitá vec. Dneska sa to takto chápe, že distribúcia tepelného toku z jadra do plašťa determinuje, že či to prepolovanie bude alebo nebude. A druhá vec je, že cez to jadierko, vnútorné pevné jadierko, mi tiež prechádza magnetické pole. Len jeho vnútri nie je pohyb, čiže tam dynamo nefunguje. Ale aby sa prepolovalo magnetické pole, tak to musí sa prepolovať aj to magnetické pole, ktoré prechádza cez to jadierko. Čiže aj jadierko determinuje, že či k tomu prepolovaniu dôjde alebo nedôjde. Nechápame ten celý ten proces, že ako to vlastne celé je. Ale si myslíme, že toto sú také tie hlavné ingredienty, tie hlavné veci, ktoré určujú to, že tá Zem dospeje k nejakému stavu, že tá konvekcia sa upraví na taký tvar, že ten proces prepolovania tej inverzie prebehne. No a teraz ideme vonkajšie. Slnko, ktoré nás ofukuje slnečným vetrom, a tuto je naša Zem. To už vôbec nevyzerá ako pekný dipol. Slnečným vetrom, čiže tokom častíc, všelijakých častíc, neutrónov, protónov, elektrónov, alfa častíc a tak ďalej, korpuskulárnych častíc, je to naše magnetické pole, ktoré tá naša Zem si vyrába, zdeformované. Na tej privratenej strane sú tie siločiary uzavreté a na tej odvratenej strane sú vytiahnuté až do magnetosférického chvosta. A všetky tie procesy, ktoré v tejto atmosfére, v tejto magnetosfére, lebo toto je magnetosféra, všetky procesy, ktoré tuto prebiehajú, sú už rýchlejšie procesy a tam sa mi indukujú zase ďalšie prúdové systémy, ktoré mi robia tú zaujímavosť tých geomagnetických záznamov. To sú už tie rýchle zmeny. To sú už tie rýchle zmeny. Lebo to pole vnútri, v tom jadre, sa mení strašne pomaličky. Keby nebolo týchto vonkajších zmien, tak magnetometre by boli každý deň v podstate rovna čiara. Rovna čiara, rovna čiara. A keby som to urobil, porovnal 1. január 2007 s 1. januárom 2008, tak by tá rovna čiara bola len jemne posunutá. Takže takáto je animácia tej interakcie magnetického, toto je siločiara magnetického pola Slnka, čo je tzv. Medziplanetárne magnetické pole, a to sa mi dohromady spája s našim geomagnetickým polom, a toto je teda magnetosféra, a tuto vznikajú veľmi komplikované všelijaké procesy v magnetosfére. To je len taká ukážka, jedna animácia, kedy ľudia čosi počítali nejaké veci, nebudeme sa k tomu nejak bližšie venovať. Ale keď meriam tými magnetometrami na tom povrchu Zeme, tak zistím, že napríklad tá x-ová zložka má takú, ako keby sa tak menila po takej sinusovke. A každý deň sa to opakuje. A to je tzv. Denná variácia. To je pravidelný proces. Čím je spôsobený? Čím je spôsobený? No je spôsobený tým, že ionosféra, to znamená atmosféra našej Zeme zhruba od 50 km, keď je už ionizovaná, a to je už plazma, tak tam je dôsledku toho, že na dennej strane a na nočnej strane je ináč zahrievaná. To znamená, že ak sa Zem točí, tak ona mi tá ionosféra húpe. Mi kolíše. No ale to je pohyb vodiča v magnetickom poli, v našom geomagnetickom poli. Tak to znamená, že sa mi v nejakej výške v tej ionosfére, zhruba asi v 110 km výške,
naindukujú nejaké prúdové systémy, takéto veľké kontinentálne, takéto veľké štyri oká, a tá Zem sa točí, prúdové systémy, lebo funguje znova ten Faradayov zákon elektromagnetickej indukcie. Hýbem vodič v magnetickom poli, v našom geomagnetickom poli. A vytvárajú sa mi prúdy. Ale tým prúdom podpoveda nové magnetické pole. A to nové magnetické pole je to, ktoré v tom magnetometri získam ako dennú variáciu. No ale potom je ďalšia dramatická zmena, je magnetická búrka. Magnetická búrka, to je najzaujímavejšia a nepravidelná zmena. Tu je záznam z nejakej horizontálnej zložky na nejakom observatóriu. Meráme horizontálnu zložku, zrazu zistíme, že tá horizontálna zložka nám začne takto klesať a potom sa znova vráti do nejakej pôvodnej hodnoty. Samozrejme, na tom je naložené hromadu všelijakých ingredientov, ktoré tu ten záznam modifikujú. Toto je hlavná fáza magnetickej búrky a toto je fáza návratu. Tá fáza návratu môže trvať aj niekoľko desiatok hodín až niekoľko dní. A teraz prečo? Prečo to vzniká? No tak to by som sa už musel pozrieť do takýchto vecí. Tuto sú všetko také podobné identické obrázky, kde tuto všade vnútri je naša Zem. Toto je magnetosféra a tu sú naznačené komplikované prúdové systémy, ktoré v tej magnetosfére tečú. Nebudeme sa im venovať, pretože to je ozaj veľmi komplikované. Ale čomu sa sústredíme je tento jeden červený prúdový systém, ktorý je zhruba nejakých 3 až 5 zemských polomerov nad povrchom Zeme, ktorými tečie, v smere rovnobežiek. A to je tzv. Prstencový prúd. Teraz prečo ten prstencový prúd vzniká? Osud takého voľného elektrónu v tých dutinách magnetosféry je veľmi komplikovaný, pretože ten elektrón sa jednak navíja takto, navíja okolo indukčnej čiary, behá hore-dole. Tuto je pole silné, od štuplov sa odrazí ten elektrón a vracia sa naspäť. A tu sa znova vracia. To znamená, že on vykonáva kružničkové pole okolo indukčnej čiary. Dobrý deň, pán Mikuláš. Dobrý deň. Zdravím vás, pán Mikuláš. Ďakujem. Veľmi dobré auditorium. Dobrý. Ďakujem. Ale my práve sme v lokálnom jadre Zemi, kde je teda to peklo. A to je jeho domov. Jasne, samozrejme. Pán Mikuláš, ďakujeme pekne, že ste vás prišli. Ďakujem veľmi pekne. No. Ďakujem, anieli. Deti, takto. Uvidím, že ste 3, áno? Ďakujem. Takže 3. Dobre, podajte si. Tu vidím, poď, anieli, budeš počítať. Áno, aj anieli už nechne. 4. 4. Čert, počúvaj. Chcel daj preč hlavu. Poď vyššie, tu je 6. Áno? Pán profesor, to je chvíľočka, dobre? A potom pokračujte. Pohode, pán Mikuláš. A to možno smrť nezaslúžia. Smrť nezaslúžia. Nezaslúžia si. Koľko 5? 3 dáva to 5. To je 6. Tak jedna to je. Kto? Maňo, čo je to? Nie. To je to ja. Raz. Tu máme 3000 kameramány. Ďakujeme, dovidíme, majte sa dobre.
Dobro. A vám dali? Áno, dostal som. Aj Milku som dostal, aj Choco Caramel som dostal. Tak si poslúchal. Ale veď už za chvíľku končíme, takže kľudne môžete konzumovať a prúmať, nič sa nedeje. Ale ešte sa k tomu vrátime, k tým našim elektronom a tým protónom, ktoré sú v tej magnetosfére. Takže vrtia sa okolo indukčných čiar a behajú ešte aj pozdĺž indukčných čiar a súčasne vykonávajú ešte aj tretí pohyb v smere rovnobežiek. Z akýchsi dôvodov. A to je už prúd, ktorý vytvára ten ring current, alebo ten prstencový prúd. Teraz, keď mi mám fluktuáciu v slnečnom vetre, slnečný vetor to je zhruba nominálna hodnota je nejakých 400 km za sekundu, na slnku mi vznikne teraz nejaká erupcia. A ofukne tok častíc našu magnetosféru. V magnetosfére sa porušia všetky rovnováhy. Zintenzívni sa prstencový prúd. Tento prstencový prúd sa zintenzívni, no ale to je znova prúdová slučka, ktorá odpovedá nejaké magnetické pole. A to mi spôsobí to zníženie tej horizontálnej zložky. Tak ak chcem pochopiť magnetickú búrku, tak musím pochopiť ten prstencový prúd. A tu je to celé ešte raz. Tuto sú nejaké hodnoty, to sa zisťuje, keď je zelené paličky počas dňa, tak vtedy je magnetické pole ako kľudné, slabo porušené. Keď je žlté, tak sú už trochu porušené, a keď je červené, sú veľmi porušené. To znamená, že keď je veľa aktivity, a slnko má aktivitu jednorazočný cyklus, teraz ide do maxima slnečnej aktivity, na slnku mám veľa slnečných škvrn, slnko je aktívne, bohužiaľ nie je tak aktívne, ako bolo v minulom slnečnom cykle. Nevieme prečo, ale tie aktivity sú rôznorodé. Tento slnečný cyklus je nejaký taký kľudný, ale v každom prípade sú tam erupcie, sú tam poruchy, sú tam nestability, ktoré v atmosfére slnka vznikajú, prudké nestability, ktoré sa nazývajú, že koronálne výtrysky hmôt v atmosfére slnka v koróne, ktoré ofuknú našu zemegulu. A toto sú už ale celkom, ako mnohokrát, ako môžu byť nebezpečné veci. V čom nebezpečné? Nebezpečné v tom, znova Faradayov zákon elektromagnetickej indukcie. Magnetické pole sa prudko začne meniť. A teraz máme na kontinentoch našu elektrifikačnú sieť. Vysokonapäťovú sieť. A to sú vlastne také veľké oka. A teraz ja, cez tie oka sa mi mení magnetické pole. Podľa Faradayovho zákona elektromagnetickej indukcie sa mi naindukuje do tých ok dodatočné napätie. Prepätie. Okamžite sa môže stať, že niektoré systémy, že to nevydržia a mám blackout. Výpadok elektrickej siete. Čo sa akože aj stalo v Amerike a v Kanade, boli dlhé obdobie v minulosti, bolo jeden taký blackout, že boli niekoľko hodín bez elektrickej energie, New York, a akože korešponduje to, že sa narodilo veľa detí z toho obdobia potom. No a posledný slajd je polárna žiara. Zo slnečného vetra tie častice mi predovšetkým v polárnych oblastiach dopadajú, excitujú mi do energetických vyšších stavov dusík a kyslík nad povrchom Zeme, nejakých 100-120 kilometrovej výške. A tie mi teraz, tie excitované molekuly mi padajú do základných stavov a vyžieria fotóny. A vznikne mi jav polárnej žiare. A toto je polárna žiara na Jupiteri. A toto je krásny obrázok polárnej žiare na Saturne. To znamená, že Saturn musí mať samozrejme magnetické pole. V jeho vnútri funguje nejaké Saturnodynamo. V Jupiteri vnútri nejaké Jupiterodynamo. Má nejakú atmosféru. A teda môžu vznikať takéto nádherné útvary týchto polárnych žiar. Čiže Saturn a Jupiter majú svoje dynama. Ďakujem za pozornosť.